mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahojte, pozeráte alebo počúvate hudobný podcast z Garáže na pódium a dnes opäť zabrneme do vôd, v ktorých sme možno ešte vôbec neplávali, keď to poviem tak poeticky, pretože tu máme vokalistu z kapely Stercore, ktorým je Matúš Piš. Vítaj u nás, ďakujeme, že si prišiel. Stercore, rovno takto začnem z hurta. V názve máte slovo core, takže charakterizujete sa ako korová kapela alebo ako by si možno opísal ten váš žáner, kde sa pohybujete? Tak, tie začiatky boli trošku také až skoro grindcorovejšie a potom to prešlo do takého deadcoru s metalcorom a teraz sa to zase vracia k deadcoru, takže je tam ten core, áno, áno. Vydali ste vlastne pomerne nedávno nový single Hell Party a ja som tam z toho cítil dosť aj metalu, ale hlavne čo som cítil bolo možno proti tým predošlým ostatným albumom taký hutnejší zvuk, taká vyspelosť, ako keby ďalší level. A teraz tesne pred podcastom si mi vlastne povedal, že to bolo zakončenie, nám povedal, že to bolo zakončenie éry. Tak teda, ako to s týmto je? Plánujete robiť niečo inšie, tvrdšie, mekšie? Tak my sme s týmto singlom, ako by som to povedal, je to single, lebo ten, nebude tá skladba nikde zverejň, ako na albume daná. V podstate pracujeme na novom albume teraz a zároveň z tejto skladby sme zahrali ešte, nahrali jednu ešte v štúdiu a tá už bude umiestnená na nové EPčko. A v podstate ten zvuk, áno, to, prešlo to cez Ameriku, mal tam na starosti zvuk Jeff Dunn, čo robí zvuky pre Born of Osiris a podobné kapely, takže už je tam tá kvalita cítiť a o tie sample aj celkovo tú produkciu elektronickú sa postaral Mystic, takže ono to tam už muselo znieť tak, ako to znie. A v podstate táto skladba je také ukončenie jednej nejakej éry tej kapely po tých 10 rokoch, že ten, je to také ešte trochu metalcorovejšie, ale už ten nové EP bude už viac by som povedal natrieskané, bude to taký deadcore. Ešte viac natrieskané a vlastne budú na tom pracovať rovnakí ľudia, ako pracovali aj na tejto Hell Party? V podstate zvuk, čo sa týka zvuku Mix Master, je to dohodnuté s Jeffom, s Jeff Dunn. Nahrávanie prebehne či u nás v štúdiu, alebo v Maďarsku, u Ištvana, s ktorým spolupracujeme už pár rokov. Ištvan Simons, No Silence. A Mystic, nevieme ešte, uvidíme. S ňou sme nejak dohodnutí na ďalšej tvorbe, lebo ona má nejaký štýl z tých samplov, ktoré robí. A do tých ďalších skladieb už si nevieme nejak jej prácu predstaviť, tak ešte uvidíme, že či pôjdeme s ňou ďalej, alebo niekoho ďalšieho oslovíme. A ešte sa opýtam vlastne na ten klip, ktorý si tu aj pustíme. Ten je dosť sick, keď tam anglický výraz. Ako ste ten natáčali? Je tam tiež nejaké zvučné meno za tým, či už scenár alebo kamera? Tak ono pre československú scénu v podstate Mateo Ťažký, je, čo sa týka týchto deadcorov, slamu a beatdownových kapiel, tak je dosť veľké meno a má už tú svoju klientelu dobre spracovanú, ale v podstate my s Mateom spolupracujeme už na treťom klipe a v podstate my mu odozdáme skladbu, odozdáme mu text a už sa o viac nestaráme. Je to jeho vizuál, je to jeho práca, takže on vie, že my to chceme ozaj čo najviac cik. A on nám to vždycky splní, ale absolútne mu nezasahujeme do scenáru, do toho vizuálu proste. On nám už len odozdá klip. No, takže okay. Ste našli človeka, s ktorým si na jednej vlne. Áno. A viete, že sa mu bude páčiť, čo on nachystá. Áno, aj teraz na tú ďalšiu skladbu, čo som hovoril, čo sme nahrali, zároveň to je Hell Party, čo bude ako novinka teraz, také oznámenie nového EP a udanie toho nášho nejakého smeru nového. Tak tiež už sme robili s ním, máme nahratý klip na to, takže on nedlho to pôjde von.
Ešte sa vlastne vrátim k tomu završeniu tých 10 rokov. Tie máte vlastne 4 albumy aj z Raven Nest, ale keď počítam tie 3, lebo pokiaľ viem, ten prvý bol demo, tak ako keby ten posledný album kombinuje možno melodickosť Indifference a takú tú tvrdosť z toho prvého albumu. Možno, že či už ste nevedeli alebo nechceli to posúvať ďalej a kombinovať, preto ste pritvrdili, alebo to prišlo nejako samo? Ono v podstate, veď ten Ravenes, to bol album na hlady po 3 mesiacoch. Po 3 mesiacoch fungovania sme to dali dokopy, neviem, o 9 pesniček je tam, alebo tak. No, myslím, no, že tak, 7, neviem. 7 asi, hej. A to bol v podstate len také prvotné, aby sme dali o sebe vedieť, lebo už sme potrebovali dať o sebe vedieť. A tiež tedy po 3 mesiacoch fungovania sme dali to EPčko dokopy a po 4 mesiacoch, na 4. mesiac sme hrali koncert úplne, že v kľude. Boli tam ľudia, ktorí to chceli, takže sme na to makali. A v podstate potom sme sa rozbehli Už do štúdia, lebo toto sme nahrali akože v takom UG štúdiu, tam u nás kúsek v Handlovej. A potom sme sa rozbehli do takého akože vychýreného dead metalového štúdia, čo je Shark, akože kde všetky tie veľké kapely, tie dead metalové československé nahrávajú. Tak tam sme spravili ten Fake World. Ten je to proste také undergroundovejšie, ako je tam pár breakdownov a podobne. Ako ono boli vtedy aj kapely, aj tu boli nenapadne ma presne tie názvy, ako hrali oni originál, ten deadcore. A my sme mali s tým trochu aj taký problém, lebo my sme mali zakomponovaných pár akoby breakdownov, nejaké tie moše v tých pesničkách, nebolo to tam nacapané jeden za druhým. A tie kapely proste, ktoré to hrávali originál, že ten deadcore, tak moc neboli s tým, že akože nás začali, lenže zase tí dead metalisti alebo tak, alebo tí grindery, čo sme my hrávali aj tie akcie, tí zase nás označovali, že sme deadcore. Ale my sme boli takí v strede, aj. My sme mali problém si zahrať na deadcoreovej akcii, na dead metalovej akcii, ale proste my sme neboli nikdy vyslovene, že úplne deadcore. Ale potom už to tak s tým indiferencom viacej išlo. No. Takže trošku taký vyvrheli. My sme tu mali predtým Borisa Bauera z Katastrofy. On tuším hovoril niečo podobné, že tiež akoby sa ocitli žánrovo v strede, že tie skupiny ako keby tvrdšie od nich, alebo mekšie od nich, ich akoby nechceli prijať medzi seba a potom sa už nejako začlenili a už to potom išlo. Tak asi aj by je to tak, no podobný. Nemali, ale tak v podstate malo to také svoje, lebo za tých, ja neviem, 10 rokov sme si dobrú základňu fanúšikov na Československu našli a ozaj, že keď chodíme aj na tie akcie, ja neviem, iba teraz poviem obrazem, teraz Check Dead Fest sme hrali a proste je to dead metalová akcia, ale boli tam ľudia, čo chodia na nás normálne pravidelné, starší metalisti, dead metalisti, čo počúvajú, ale zase prišli tam aj mladí ľudia, čo počúvajú aj deadcore, takže hej, ale už teraz ten posledný album, alebo ak by som to povedal, že je to také deadcorovejšie, hej, ten Indifference potom bol, už tam sme už vlastne išli do toho štúdia, do Maďarska, kde sme sa dohodli vlastne na spolupráci s tým Ištvanom Simonom z toho No Silence a tam už bol cítiť taký ten novodobý metal, ako by som to povedal, aj tak je to všetko metal, môže byť deadcore, je to všetko metal, je to všetko metal, no. Takže tak sme tak ako, už sme tam začali tie moderné veci, tam na tom Fake World neboli žiadne ani sample, ani nič, tá produkcia nejak extra robia, tuto už boli proste všetko bass dropy použité a tak, takže, ale ako za mňa ten Indifference bol jeden z najvydarenejších albumov, momentálne uvidíme, čo toto nové EPčko. Napriek tomu, že ste boli tak stále medzi a možno, že stále to nebolo to ani to, tak vzhľadom na štát náš, jazyk angličtinu a hlavne žáner, si myslím, že ste postupovali raketovo. Cez vydavateľstva, spolupráca s The Artist Murder a možno, že uvedomuješ si, čo ste robili inak ako ostatní ľudia, ktorí možno hrajú oveľa stráviteľnejší žáner, ale nemajú zďaleka taký úspech. My sme to, ak by som to povedal, neviem. My sme
To išlo tak samo v podstate, že aj tie vydavateľstva napríklad, my, ja som vždycky chcel byť už s tým Fake Worldom, sme chceli byť u Petra Betka, u Gotomu, lebo podľa mňa, čo sa týka tých labelov a to zázemia na Slovensku, tak ja ti nikto viacej ani neponúkne, ani nedá, ani lepšia spolupráca není. Ale ešte ten Fake World, my sme vlastne ešte Eternali tam, ano, ešte, ano. Ešte Eternal, pardon, ešte Eternal. A vlastne Fake World vydával Rest of Noise Production s nejakou rakúskou, by som teraz strašne trepol, neviem, ak sa tí chalani už volali, zabudol som. Takže oni to vlastne nám vydávali. My sme vlastne každý album mali u vydavateľa. My vieme. Áno, áno, jasné, hej. A vlastne my sme spolupracovali so všetkými, takže bol tam ešte Slovak Metal Army, ten nás hneď oslovil, lebo my sme v podstate hrali niekde koncert v Ružomberku, nás zavolali a on nás hneď oslovil, že či nechceme mu dať album dokopy. A my sme boli asi druhá kapela, čo vydával, potom sa to tam tak už napratalo, ten Slovak Metal Army, že tam bolo úplne všetko, čo sa pohlo na Slovensku v Čechách. Takže už sme tiež tam nechceli nejak tak akože trošku sa o to dať ďalej, tak sme Peter Betko, v podstate on mal ten label taký utiknutý v tú dobu, lebo to proste Slovak Metal Army to úplne ťahalo všetko. A s Peťom sme sa dohodli už na Indifference v podstate a to už bolo, veľmi dobrá spolupráca, čo sa týka komplet všetkého. Tak on má všetko, on nám dodal všetko v podstate, on nám dodal či merch, všetko, tam Slovak Metal Army ako viac menej bol vydavateľ, ale keď to poviem, tak 80% vecí sme si ešte riešili my, hej, toho všetko, ale s Petrom úplne super spolupráca a preto už teraz tretí album, alebo toto EPčko ide tiež vlastne pod Gotom, sme ako dohodnutí, sme boli za ním niekedy v apríli, sme si dali takú menšiu kávu, stretnutie, tak sme sa dohodli na ďalšej spolupráci. Ale hovorí, že to išlo samo a na druhej strane uvedomil si, že ste mali všetko pod vydavateľstvom teraz. Jednoducho dosť rýchlo, strašne, najmä tie to prvé demo IPčko nasekané za sebou, tak možno, že pracovitosť, že taká zanietenosť nemohla byť tým palivom alebo tým dôvodom, prečo vás našli tí správni ľudia. A tak my sme ako, ešte to bolo také, tie začiatky boli také jednoduchšie, nikto nemal rodinu, deti. Takže ono to bolo také jednoduchšie, v podstate už sme mali tiež dosť rokov, ako keď to tak poviem, hej, ale nezačali sme 17-18 s tým, začali sme skôr, že každý mal dovtedy nejaké projekty, ale boli tam v tú chvíľu, tam boli ľudia proste, ktorí chceli úplne makať a chceli hrať koncerty, hrali sme, veď my sme hrali furt a všade, či Čechy, Slovensko, my sme hrali non-stop proste, ne? Tak oni tie vydavateľstva tiež nechce, že vydávať kapelu ako že ktorá je v podstate vydá album a nechce koncertovať, nechce hrať, nechce nič robiť, že jeden, dva koncerty do roka, vieš, to ti nepredá tú kapelu. Ja sme chceli vidieť ten áno. Potenciál. Okay. Ono v podstate, ono to, sa to celé odrazilo tak akože, ja nehovorím, neviem, kde, ale tak keď si zoberiem tie metalové kapely na Slovensku, tak asi aj keď sú tie legendy, ja to hovorím, aj keď sú tie legendy, ja som sa minul o tom bavil z jedných chalán, že keď sú aj tie legendy, tie kapely, čo tu hrajú, ale oni v podstate hrali 90. rokov a oni potom 15-20 rokov nehrali, oni tam hrali 2 roky a teraz začali zás. A ja hovorím, že my sme už 10 rokov aktívni, 10 rokov vydávame pesničky, skladby, albumy a 10 rokov proste sme aktívni. Tak potom niektorí ľudia, že prečo my a tam, ale v podstate po nejakej neaktivite, vieš, a my sme išli furt, tak sme mali tie kontakty, tak aj to bolo svojím spôsobom to, že prečo to tak rástlo. Takže tá aktivita, viac menej tá pracovitosť, zanietenie. Aktivita, no a premostím, jej vlastne výsledkom je aj spomínaná Hell Party, ktorú sme spomínali, aj klip, Sick Clip a završenie v tej 10-ročnice, tak si ju môžeme pustiť. Poďme na to. Welcome to the world. You lift the lights, light, and light. Raise up, sir.
Celkom istá. Celkom, no. Tak toto sme mali vyvrcholenie, najnovšie vyvrcholenie kapely, to najnovšie, najďalej, kde je. A teraz vlastne koncept tohto podcastu. Ten úplný začiatok. Tá úplne prvá skúška, hovoril si, že ste už projekty mali, ale teda neviem, v akom boli žánri a možno prvý koncert Staircore a možno tvoj prvý koncert v takejto polohe. No, tie začiatky boli ako... My, čo sa týka napríklad skúšovne, nikdy sme s tým nemali problém, tam pri previdzi tá Kanianka, v podstate odkiaľ sme, alebo odkiaľ, kde to celé vzniklo, tak oni sa tam vždycky tá obec alebo ten starosta vedel to postarať, že proste keď si niečo takéto chcel robiť, tak ti dali proste priestor na to. Takže... Ale nečakal starosta dychovku, ale... Nie, oni... Ty vlastne Michal a Peťo Kotrix, ktorými som to viac menej s Michalom, sme to naprdali, jeho brat sa až po tomto Ravenesce k nám pridal. Tak to je známa firma, oni majú úplne embolizom, to je taká grindcoreová legenda tuto na Slovensku, takže vedeli, do čoho idú aj ten starosta. No a... My sme mali trochu problém s bubeníkom, že my sme nevedeli zohnať bubeníka a v podstate celé aj to smerovanie, že tých troj nejakých breakdownov alebo takéto novšie smerovanie, že tam bola použitá tá nový druh metalu, deathcore a podobne, tak to mal na svedomí vlastne ten Milan, lebo bol z takej sféry bubeník, lebo my sme s tým Michalom chceli hrať, jak by to Michal povedal, Kotrik, že taký najeb. No jasné, vieš, my sme nejak nerozmýšľali nad nejakými breakdownami podobne. My sme proste chceli dvojminútové pesničky nasypané a vieš, no sme zohrali na to bubeníka a Milan mal nejakú víziu, takže tiež sa aktívne zapájal do tvorby tých skladieb aj do nejakých riffov, takže ono sa to na tom odzrkadlilo. Proste človek, ktorý počúval Suicide Silence a takto, takže je to tam bolo, to, preto sa to tak ťahalo s tým. A bolo tam vlastne potom aj publikum na ten nejaký prvý koncert, na takýto žáner. A kde ste hrali prvý koncert? To bola najväčšia sranda. My sme mali jedného kamoša a on robil, ja ale prísahám, neviem, ak sa to volalo, ten prvý koncert. Ale to bola fakt, že pecka, lebo my sme hrali v nejakej telocvični niekde na Morave. Ale tam normálne reálne bolo 300 ľudí v tej telocvični, to tam lietalo, takže my sme si, a oni nám dali proste, my sme tam boli akože, tam boli všetko také miestne kapely a oni nám dali headline čas proste o 10. večer. Po 4 mesiacoch sme vybehli zo skúšovne prvý koncert a my sme hneď dostali úplne super čas, plnú telocvičňu a tak sme to si hneď na to zvykneš, tak sme takých, no ale že už potom aj tá realita niekedy sa trošku bola úplne iná, hej, že mali sme, ja neviem, v Bystrici sme hrali koncert a ešte, že bola s nami manželka, lebo ja neviem, ako, takže aspoň jeden človek tam stála zvukár, no, takže. Ale ono to je strašný paradox, my sme tu mali Juraja Benetina, z Corbin Dallas a oni mali vlastne pre tým kapelu Appendix, čo bolo niečo také experimentálne. Nebolo to zďaleka to, čo hrajú teraz. A oni mali na prvom koncerte, že 500 ľudí nám hovorilo alebo tak, akože brutál, no. Že ako aj vy. A že vy ste to brali prvý koncert, žáner veľmi tvrdý, paráda. A oni akože boli sklamaní, lebo sa už videli, už videli vo Wembley. Áno. A Je to veľká možno zaujímavosť medzi tými žánrami, že čo považuješ za dobré a základ tu, pomerne malý Brutal Assault. Áno. A čo sa považuje všeobecne za veľké. A že je to možno aj v tom nastavení tej hudby a tých textov, že také komunitné, že celé to... či hudobníci, či fanúšikovia, či manažéri, že celé to také možno rodinné a viacej blízke? Bolo to tak, ale posledné roky, 3-4 roky, už to vidno aj v tých Čechách, aj v tých, ak by som to povedal, Čechách, na Slovensku, v tých kluboch, že v podstate veľa mladých ľudí začalo zaschodiť na koncerty. Čo je úplne super, akože aj teraz sme hrali na tom Pingwell, tu z Fit for an Autopsy v Bratislave. A bolo tam strašne veľa mladých ľudí. To je úplne super, lebo tí mladí ľudia boli takí, ja neviem, aj to dosť asi stiahol
ten hip-hop, veď bolo to popredí viac menej ten hip-hop, on sa to furt tak nejak strieda, ale stiahol asi aj dosť ľudí ten hip-hop, ale teraz v podstate poslednú dobu veľa mladých ľudí je, začalo počúvať ten metal, čo je úplne super na tých koncertoch. A to možno dáva priestor väčšie vám šance aj v tej angličtine, pretože čím mladší človek, tým asi menej rieši, či je to v slovenčine, či v angličtine, alebo... Áno, áno. No, určite. Určite, hej. Vy ste tie anglické texty... Uvažovali ste niekedy nad slovenčinou? Strašne zle to znie. No, to sa neviem predstaviť, pretože žiadne úplne slovenčine. Nejde to. Ja som to skúšal. Okay. Ja som mal aj text napísaný, tiež som to spravil také akože... Že nech sa tam také dobré slova po sebe, ale to znelo zle. To sa nedalo, nebolo to úplne, že ja som v začiatku chcel v podstate po slovensky, ale nebolo to fakt dobre, to nie. Ja si spomínam, že to kedy si snažil sa počúvať kapelu, myslím, že to bol Black Metal, Down the Hell zo Záhoria. Uh-huh. A akože... Nemohol som si pomôcť, ale áno, že nemáme také úderné, krátke asi slova a slaviky v tom, aby to šlo. Máš tam deadcore plný pain, bolesť, a kríž tam bolesť. Pomôcť. Takže je to... Destruktívne. Hej. No inak, dobre, že si začal túto tému, takýchto temných myšlienok. Neboli ste niekedy obvinení z nejakého okultizmu, alebo... Lebo vieš, niekedy vlastne ten metal sa pre niektorých ľudí spája vlastne s tými temnými silami a... niečo proti náboženstvu. Proti Rammsteinu sa modlili. Zatiaľ sa na to nestalo, ako v niektorých tých textoch sú riadne veci. keby sa do toho... Ale zatiaľ sa na to nestalo. Hej. Mali sme dvoch ľudí, čo nám písali texty. Ako ja som dával celú tú myšlienku, celú si dal dokopy. A úplne tak správne, totálne pravopisne, aby to znelo, tak som si to dal vlastne dorobiť. Hej. Tak ale mal som na to dvoch ľudí. A v podstate teraz to už riešim sám, že celé tie texty, ale no, zaujímavé veci sú tam niektorých vlastne, tých textov. Kde bereš inšpiráciu na tieto texty? Lebo vieš, väčšinou, keď ľudia píšu o, neviem, láske, smútku a podobne, tak čerpajú ako keby z takých praktických vecí, čo sa im dejú, ale neviem, či úplne tak ideš po ulici a že idem sa zničiť, peklo. Že ako keby, ale ako to vzniká? Sú to tie isté pocity v podstate. Okay. Tie isté pocity, to je úplne to isté, len je to inak vyjadrené, vieš, ako nie je tam jasné, že je tam nenávisť voči nejakým veciam, ale v tých textoch je aj veľa takých v podstate takých ako aj duševných a podobných vecí, lebo tiež každý sa môže robiť láska, spieva texty o láske, ale každý aj tak nájde tie iné myšlienky v sebe. No, takže je to... Ono v podstate tam nikoho sme nikdy nenahovorali k sebevražde, alebo niečo podobné. Nemali sme nejaké tie emotexty, to vôbec nie. Len bolo tam o takých, ja neviem, to na tom Fake Worlde bolo veľa o nejakých psychických problémoch, prečo tie psychické problémy môžu vznikať a podobne, takže tak. Nepomáha to aj, keď si, nechcem povedať na dne, ale keď máš horšie obdobie, horšie dni, sa z toho takto vypísať, že nie je to aj taká terapia tým textom? Práve, že terapiu mám, keď to vyhúkam zo seba, ten text. Ani nie je pri písaní, ani nie je pri písaní. A práve, že tie texty, úplne ja musím mať najväčší kľud. Úplne, že musím byť či pracovne, úplnom kľude, lebo nedokážem rozmýšľať nad tým. Ale keď som úplne v kľude, ja najviac textov napíšem, keď sme niekde s manželkou a s dcerou na dovolenke, lebo si tam tak v kľude porozmýšľam nad tým. Jasné. To je krásne, že na dovolenke s rodinou a takto a ak píšeš ten text o úplnej beznádeji. Ale tak ono v podstate, veď každá hudba v podstate, veď je to predstavenie. Je to, keď ano. Si to zoberieme, dobrý koncert musí byť poriadne divadlo. To nemôže byť nuda. Proste musí to byť divadlo v podstate. Vrátim sa, čo som trošičku spomenul ten Rammstein, tak ľudia to riešili, že oni tam fakt spievajú, že horiaci košík a tieto veci a ja už hovorím, že a kto rieši, že či je ten, kto napísal Kill Bill normálny a či je normálny Tarantino, že proste si to nezapneš, keď nechceš. Presne. Tak je to asi aj s tou hudbou. A tie vlastne, máme tu aj ukážku z Dema, z Raven Nest a chcem sa opýtať, že tie prvé texty, ako vznikali, či si to už tam dalo provovať ľuďom
A ako si, či Ravenest je úplne prvý song, ktorý si napísal pre Stercore? Ako to vlastne vôbec bolo s týmto procesom? Ten bol prvý, ale to sme s Bubeníkom, s Milanom dávali tak viac tiež dokopy. A Klaudia ešte, sa Michalová, vtedy momentálna priateľka, sa tiež k tomu dala dokopy, ak sa môže, že boli dvaja, takže... Tak sme to spoločne. Ja som mal nejaké tie hlavné myšlienky a spoločne sme to dali dokopy. Nechcel som, že spravím text od slova do slova preklad. Tak, také spoločné myšlienky tam padali. Mm-hmm. Takže bolo to trochu také abstraktné. Áno. Môžeme si asi dať pustiť ďalšiu ukážku. To sme viacerí nepočuli kvôlasy. Čo hovoríš, povedz ty. To bol Stercore. Určite je počuť veľký progres po každej stránke. A nebolo to zle, ale áno, už ste niekde inde, samozrejme. Tak po 3 mesiacoch si myslím. Ale na to, že to bolo po 3 mesiacoch, je to objektívne výborné. A nebudeme sa tu robiť, že sme nejaký anielice, aj vtedy sme aj dospíli. Keď sme to nahrávali, takže... Ale dobre. Tam asi ešte nebola až tak vycibrená ani v dlhodobom, ani v krátkodobom stave technika. Áno, presne tak, presne a tak. A podobné veci. Ale tam sa to ešte vtedy tak nedalo upravovať. Aj v tom štúdiu boli zvyknutí, to bolo také punkovejšie štúdio, takže my sme chceli len proste demo, že čo sme spravili vlastne, lebo vtedy 10 rokov dozadu sme si to ešte tak nevedeli ponahrávať na tej skúšovni, že vypočuť si to dopredu a porozmýšľať nad tým. Proste sme len hrali na tej skúšovni, čo tam naskúša, že to všetko hučí, búcha, trieska, to ani nepočuješ, či je to dobre, každý či je to zle. No, presne. Nepočuje nič iné. Ja by som teraz otvorila tému, na ktorú sa extrémne teším. A to je technika spevu, respektíve vokálny prejav, scream a podobne. Tak v prvom rade, že čo všetko ty ovládaš? Aké techniky? Tak ja som asi na tomto albume, aj potom na tom Fake World, ja som robil ten inhale donútra, tú kvikanicu a podobne. Tie screamy som posledné 2 albumy nejak nepoužíval. Teraz budú zase na novom albume, na tom EPčku zase to ide aj screamovať. Uh-huh. A je tam ten taký hrubší ten growl, ten môj taká klasika, hej. Uh-huh. Ale ja som nikdy nerobil nejaké techniky, ja som proste to len naskúšovne skúšal, ale nerobil som si, že nejaké, že proste z YouTube som si pozeral chalanu, lebo to naučíš sa proste tak spievať, ako ona už to ide, furt budeš tlačiť to a to znie tak isto všetko potom. Čiže... Taký svojské proste, no. Ako prebiehalo to učenie teda, lebo ono je to dosť nebezpečné, nie? Lebo ty vlastne veľmi si môžeš zničiť tie hlasivky, keď to robíš zle. Ano. A že ako to u teba prebiehalo? Či teda si to sám nejako trénoval? Ono to išlo tak, že ja neviem, ja keď som mal od 15 rokov som sa motal po kapelách, keď to tak poviem, tak sme hrali v punkové kapely, veš. A to potom nejaké hardcore, v Prahe som by žil, tam sme mali nejaký taký, no ja neviem, ako to povedať, fastcore alebo niečo, tak to tak postupne sa to tak nabalovalo, že to išlo a nikdy som, nerobil som cieľne to, že som stal na skúšobni a robil som nejakú techniku. Nikdy som to, nikdy som to nespravil. Proste ani keby niekomu mal vysvetliť, že proste ak to robím, neviem, tak robím to. Bolo to možno také trochu, že fake it till you make it? No, to je začiatky, hej, ale teraz už úplne som tak, že už som v takých polohách, aj čo sa týka aj tých štúdiách a podobne, úplne sa to tak inak naučí všetko robiť aj v tých kvalitnejších, to Ištvan, ale on mi dal nejaké tie rady s tou bránicou a podobne. Takže teraz idem úplne, že môžem, koľko chcem kričať, húčať, skrímovať, growlovať. Ty si to možno nejako, že popísať bežnému človeku, že ako prebieha to nejaký ten proces? To je bránica je to, hlavne je to cez tú bránicu, všetko, brucho, bránica, už to len... Hej, ako to aj máš aj pri normálnom speve, vlastne bránica je základ, ale že kde sa tam zoberie ten
taký ten iný zvuk. Niekde v týchto miest. Lebo spievať dokáže začať spievať každý, aj keď zle, ale každý začne spievať. Ale nezačne každý robiť tento inhale, alebo growl, alebo scream, alebo čokoľvek, vieš, že how does it feel? Musíš to tam cez to hrdlo vytlačiť, jasné. Len nikdy, tak, aby si si ho nepoškodil. Nikdy si s tým nemal problém? Nestalo sa ti, že niečo si tam rúpoval? Jo, niekedy už, keď bolo, ono je najhoršie, sú tie koncerty, kde sa nepočuješ. Proste, že ozaj tie koncerty, niektoré tie kluby a na Slovensku, hlavne ešte tie Čechy sú úplne, akože ešte by som povedal, na také vyššej úrovni v tých kluboch, ale to niektoré slovenské kluby, to 60-ročné odposluchy a to sa nepočuješ a to vtedy to najviac boli. Najlepšie, keď sa počuješ proste, mm-hmm. že to celé vnímaš, vieš, že to ide von, tlačí to, lebo ty to furt sa snažíš prekričať a vtedy ty ničíš to hrdlo. Vtedy asi, okay. Aspoň za mňa, ja neviem, ak to majú ostatní, ja som sa na túto tému s nikým nikdy nevyprával, bo s nejakým vokalistom, že sme sa stretli kamo aktorovi, žalobe, čo nie, to... Ok, pre mňa je to fascinujúce, fakt, že obdivujem všetkých. Máš možno nejaký, nie že rituál, ale staráš sa o tie hlasivky nejakým spôsobom, alebo to máš úplne na haku? Úplne na haku. V podstate ja. Wow, okay. V podstate dám si nejakých 10 minút vždycky pred koncertom v aute, že si zahúkam, ale mm-hmm. normálne, že by som, ja neviem, nejaký čajík alebo niečo, alebo mm-hmm. vajíčka, či čo to ešte má ísť. Nie, nie, nie. Normálne jedno pivko. A... je to lebo tak. Ty pôsobíš, kde si ma dosť taká introvertská energia a taký flegmatický vibe a asi to nie je náhoda, že ako tak zahučím si. Technika a vokály, ktoré predvádzaš a povieš, že a tak pivko si dám. No, ale tak nie je to nejak inak. Nie, že nemáme to nejak. Máme tie skúšky, veď skúšame, veď ako stretneme sa raz za čas sa stretneme, ale ani pred tými skúškami to nejak moc netlačím, že by som ten spev nejak... Ono to proste tam je a ja už, ak to ide, tak to ide, no. Mm-hmm. Vieš, okay. To už no nie. Dobre, a aj spievaš? Že nie. Vôbec? Nie, nemôžem spievať. Ani nemáš plány. To je, práve, že tento nový album už ani nebudete kde spievať. Mm-hmm. Okay, už to bude tak ako nejaké veci som takým akože čistejším spevom, alebo ani nie spevom, takým hlasom národ pravil aj na tým. Intonácia, alebo... Áno, áno, uh-huh. Ale že som si iba tak podoplňal tie growly, aby to bolo také mohutnejšie, ale nespieval som. Čo sme mali vlastne všetky spevy, tak to robil Ištvan. Uh-huh. Ištvan, ten producent, vlastne on na to naspievával všetko. Všetko a mali sme tam nejakú... Ešte spevačku sme mali na tom Rest in Peace, taký ako čo bol taký náš, že to tak celkom fajn vystrelilo, tak ten Rest in Peace, tam sme mali jednu babu z Maďarska, aj to on vybavoval, nebola to nejaká, že profi spevačka, alebo nejaká známa, proste vedel, že tá baba dobre spieva a zaspievala, mm-hmm, toto bolo okay. Celé. Možno nejaká, keď vidieš na pódium nervozita, alebo ako vnímaš ľudí, pretože ako som už povedal, že ten flegmatizmus nepôsobíš na prvý pohľad ako vokalista, ako ten frontman. Vieš, a že či sa to zmení, alebo či aj tam vďaka tomu flegmatizmu alebo pokoju to dokážeš dať úplne v pohode. Ako to máš nastavené? Tak ono to je, ono, tie koncerty, veď každý koncert je show, tak to musíš sa proste tak odosobniť, aj sa tam, hlavne sa tam ty musíš zabaviť. Keď sa tam my nezabavíme ako kapela, tak nedokážeš ani zabaviť tých ľudí, už to máme odskúšané. Mali sme také koncerty, že prechádzali sme takým ťažším obdobím, lebo ešte aj tí ľudia, každý človek je iný. A už sme sa tak nevedeli na tom stage zabaviť. Boli tam nejaké veci proste, ktoré nás tak trošku aj obmedzovali v tom sa zabaviť. Akože interne v kapele? Áno, interne v kapele. A nebolo to už aj tých chalaniek. Sa tá kapela tak rozdelila na také dve polovice a posledné tie akcie. Potom to aj to trpelo. Trpelo to dosť, aj tá show proste trpela. Teraz napríklad máme tie showky, úplne si to užívame. Užívame a to hneď vidíš aj na tých ľuďoch. Lebo keď tam vyjdeš, a proste už sám seba s tým nezabavíš, tak už je to potom zle, podľa mňa. Už to není také, ak si to... Ani to nedáš von. To nedáš ani to celé von, tú energiu do toho. A čo ste zmenili? Čo ste spravili, aby toto obdobie skončilo? Ono hlavne bola tá korona. Korona a v podstate ten posledný album Deadhead. Ako ja to poviem na rovinu, nestotožnili sme sa s tým úplne nejak tak celkovo v kapele. Ten album sa spravil a
asi sa nemal spraviť celý. Ak je, vieš, to že... Nepovie ho, čo to. No, niektoré veci proste, niektoré veci vznikli pri tom albume také interné problémy a nejak sa to muselo vyriešiť. Dosť ma to mrzí, akože sa toto stalo, ale v podstate to smerovanie sme chceli úplne inde, ako je Deadhead. Hej. Mm-hmm. Ja som povedal ten album, ako čo sa týka kvalitou, čo sa týka... poviem, to zvukovou kvalitou, veď robila na to Simone. Simone... Pietkov? Áno, no. Presne. Hej, takže úplne s kvalitou, keď si to pustíš, ten album je zvukovo super všetko, ale tam album je cíti taká tá energia, ktorú sme chceli, ako je tam pár songov, že nájdem tam fakt, že 4 pesničky, ktoré si pustím aj teraz, 4-5 pesničky, ale ten zbytok sme nedomysleli. A to ja sa normálne, ja som to už aj viackrát povedal, že normálne, že to niekedy sa treba aj priznať, že proste sa to nedomí, ale je to tak, proste nestotožnili sme sa s tým všetci a mňa to aj mrzelo, lebo sme do toho, či časovo, finančne a všetko jedno s druhým. Okay, však jasné. Jedno s druhým a vo finále sa kvôli tomu albumu skoro rozpadla kapela. Mm. Až to tak? No, bolo to, nevedeli sme sa v tom nájsť všetci, vieš. A mm-hmm. už to a začali sme nejak po tom albume aj zo 2-3 koncerty hrať a to mm-hmm. nešlo. Proste. Možno preto aj pretvrdujete, predpokladám, áno, že áno, preto sa áno, ostali sme meni. Proste tá zostava, ktorá... ten štýl mala úplne tak inak stanovený asi, tak sme teraz už sme si taký ten svoj dali, že proste takto to bude a pracujeme na tom, že tam proste 4 skladby sú hotové z toho EPčka. Teraz v podstate ideme do Maďarska v septembri, ideme za Ištvanom na tie produkčné veci a začíname s tým makať, aby to bolo čím skoro. No v podstate aj tá Hell Party je to také ukončenie jednej éry. Ešte sú tam aj nejaké tie metalcore riffy a podobne a je to také ukončenie proste, že toho singlu a koniec. Ale z Hell Party ste spokojní? Áno, ako tá skladba je fajn. Nehráme ju na koncertoch. Mm. Nehráme ju na koncertoch. Tá skladba je fajn na vypočutie, všetko je to OK. Ale sme s tým takto uzavreli. Ona bola v podstate nahraná chvíľu potom Deadhead. Sme chceli nájsť zase tú správnu vlnu, ale nejak to nešlo. Takže, ale už bola náhrada, spravili sme na ňu ten Mateo, spravili na ňu tento klip a sme si tak povedali, že si to zaslúži to obdobie nejak takto uzavrieť, čo je úplne super a ideme ďalej. Uh-huh, to je paráda, že si tak upratali no, a fakt, že OK. Taká iná tvár tej kapely vznikne uh-huh. asi aj teraz za chvíľku po ten single, je to také. Tak sme zvedaví, no. že čo z toho bude. Sme zvedaví a ešte otázka, už sa dochádza čas, takže trochu mimo tohoto nenadviažem, ale chceme sa toho dotknúť. Čo robíte popri hudbe ako členovia, pretože predpokladám, že teda vás neživí. To na Slovensku živí asi 10 ľudí hudba. A tak teda, ako to sklbíte a čo robíte v bežnom civilnom živote? Tak Vládo robí pre štát nejaké veci, bubeník. To by znieva jak Siska. Nie, pracuje. Ja mám firmu montážnu. Marian pracuje s liekmi, ako v lekárne má. Uh-huh. Bas gitarista, Drčko ešte študent, večný študent. Okay. A Noro robí vo firme, programuje nejaké CNC stroje. Mm-hmm. Ako, takže rôzne. Hej, a dosť možno mimo, akože ďaleko od tej hudby, že áno. Že není to, že robím popri tom, neviem, v rádiu. Ale... Nie, úplne. A teraz sme v podstate, viete, ja, Marian a Drčo sme ako z Prievidze Bojnice a Noro je z Vrábli, Vlado z Nitry, ako skúšovňu máme u mňa na firme. Sme si tam spravili také štúdiko, kde si to aj celé, tak... No, s týmto, no, s hudbou na Slovensku nie. Hlavne s metalovou, no. Je to boj, nie že asi, ale je to boj. A možno, že v tom boji, čo by si odkázal niekomu, kto začína, možno zrovna s grindcorem, možno s deathcorem, alebo s hocičím nekonvenčným, ako by si dal radu? Tak ono v podstate, my sme hrali aj tie koncerty, všetko, ale ono v podstate to prišlo až do takého bodu, že hrajem aj ten Impericon, tam sme skončili vlastne tí štvrtí, že z tej európskej celej, aj ten Jared Dines, čo si nás tam ako dal do tých top 10 extrémov, takže super, ale
ja keď poviem tak, že proste keď sa dá, tak to spraviť čo najkvalitnejšie v rámci všetkých možností, a keď je ešte niečo, sú niekde nejaké možnosti, tak ešte kúsok izane. Fakt, okay. Kúsok izane, lebo teraz je doba, ja my to sledujeme, teraz je doba, a to není už, že kamaráti a takto, je doba proste jedným šuchom si prepnutý. Na Spotify, na YouTube, všade proste jedný šuchom ťa prepne, nezaujíš to posluchača zvukom, proste už len ten, aj ten zvuk je hlavný základ, proste ten master toho albumu, proste a nájsť si na to fakt človeka, ktorý sa s tým maximálne stotožní, lebo je to doba rýchla, veľmi rýchla doba, veľmi, veľmi. A nie je už ani také náročné, kedy si možno nájsť človeka na ten kvalitný zvuk. Áno. Je ich veľa chalanov, je ich veľa borcov všelijakých po celom svete a je to teraz maximálne jednoduché proste. Pošleš mu to. Pošleš mu peniaze, pošleš mu súbor a on ti to spraví, vieš. A asi ja osobne, že keby som povedal, že čo nám tak asi najviac prospieva alebo prospelo, spraviť tie single. Lebo momentálne, že nejak ako nová kapela, alebo poviem to nová kapela, mladšia kapela, veď my sme tiež v podstate mladá kapela, keď si to zoberiem, hej, že tiež sme na nejakých začiatkoch, tá vidina, ktorú máme a ktorú chceme dosiahnuť, je ešte veľmi ďaleko. Dúfam, že sa akože naplní, lebo máme nejaké jednanie s bookingovou agentúrou, ale ide o to, že v podstate tú energiu treba asi vynaložiť do singlov, do nejakého singlu a podobne, radšej spraviť dve skladby, ako dať album s 12 skladbami, ktoré tí ľudia potrebujú single, potrebujú pecky. Nikto už nepočúva albumy. Nikto nepočúva albumy, akože my ešte nejak tak ako... My traja, áno. z toho videa, že máme toho vydavateľa, Petra, a proste on nám to distribuje celé, ako tým albumom sa darí, aj čo nám písal ešte z Indifference, aj ten Deadhead, ľudia brali, proste brali, kupovali, bol úplne s tým spokojný. Ale v podstate poviem to, že keby sme ani pod vydavateľstvom, tak neviem, či robíme CDčka. Neviem, či robíme CDčka, lebo na tých koncertoch, aj čo sú kapely, aj chodia kapely, tak v podstate aj oni sa mi tvrdia proste, že tie albumy sa predávajú úplne málo. Málo. Tí ľudia idú potom merči a potom proste Spotify, YouTube. Oni nejak, že by... Teraz si nemáš CDčko ani nepustiť. Kúp si auto, máš tam... Tam ani ho nemáš nepustiť. Áno, to je pravda. Takže prispôsobovať sa dobe a robiť to čo najkvalitnejšie. Presne tak. Keby som to skrátil. Veľmi múdre myšlienky. Ďakujeme zase iný pohľad. Mne sa páči, ako vždy, každý na záver má... Každý asi povedal úplne dačo iný názor, no, to je paráda. To je... Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne, že si došiel, že si prijal pozvanie za čas strávený s nami. Budeme už musieť končiť, aj keď by sme témy dokázali ešte rozvázať a kecať oveľa dlhšie. Na záver sme teda vybrali skladbu, ktorá single nebola. Je to skladba Desperate z Indifference, práve so CJ-om McMahonom z Thai Art is Murder, a s ňou sa rozlúčime. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie a nech sa vám darí podobne s týmto. Treba to robiť. Ďakujeme.